Wow, to Julia, pri novom videjku. V dnešnom videu hráme Grow Garden po dlhej dobe. Vlastne dneska som chcela dosiahnuť 230 miliónov. Ja už mám ako 217 miliónov, takže to pre mňa moc nebude ťažké. Samozrejme sú tu nejaké jablka, kiwi, čo ja viem, ešte sugar apple. Chcem sa zobrať ten sugar apple. No, ja som teda výborná parkouristka. Dám si jedno sugar apple. Tak. Toto si vezmem. Tu mám kiwi. Potom, no tam sa nedostanem. Nejaké hrozno chcem. Potom si vezmem toto, neviem čo to je. Môžem si to vezmem všetko. Potom som si vzala nejaké banány. Nejaké kiwi zase. Potom by som si ešte vzala čo ja viem, nejaké tie jahody alebo neviem. Potom si vezmem ešte paper, ale nie normálny paper. Potom nejaké znova banány. Potom nejaký grape. Potom ešte dáme grapeu. Dáme veľa grapeu. A môžeme to ísť skúsiť predať. Čo všetko máme. Máme toho dosť. Ok, môžeme to skúsiť predať. Predáme, boom, koľko? Ok, 795 000 není zlé. Pozrieme niečo nejaké nové CD. Ako bell paper. No, môžeme kúpiť. Ok, môžeme zasadiť. Tak, kam to zasadíme? Môžeme sem. Tu by sa tam zmestila, tak to není veľké. Tak zasadíme, tak. A teraz... ja by som si išla kúpiť niečo hentam. Pekný parkour. Ak to budú mať, tak si to viem kúpiť. No. Čo chceš? To ne. No okej. Ne, to nepredávaš. Okej. A ty? Ty to... Tak nepredávaš. Okej, tak nič. Chcela som si kúpiť tú takú bránu pred moju záhradku. A čo robíš tu? Aha, tak to ne. To nechcem. To nechcem. Okej. Ne, to nechcem. To sa ho za ani neoplatí. Tak poďme do záhradky zase a poďme. Zobrala by som teraz niečo také lepšie, ako napríklad paper, čo ja viem, hrozno. Nejaký grape ešte, nejaký amber lily? Ne, amber lily asi ne. Poďme sem. Abo? Zoberiem. Prečo nie? Nedal by sa zobrať nejaký... Ne, nedala. Však máme ananás. Nedá sa zobrať dragon fruit. Nedá. OK. Tak skúsime ešte nejaký kaktus. Taký kaktus vezmeme. Čo by som ešte mohla zobrať? Môžem ešte nejaké avokádo. Neviem, nejaké kiwi. Banán nejaký sugar apple. Grape už mám. Ešte môžem zobrať green apple.
Sugar apple, samozrejme. Mám toho dosť. Ešte nejaké veci dozoberiem. Alebo dám si tam sugar apple. Tak, ešte to... tu máme dragon fruit. Zoberieme ešte nejaké jahody. Čo ešte? Neviem, čo ešte. Ešte by som išla na nejaký kokos. Alebo dragon fruit. A banán jednám. Dragon fruit. Potom... čo ešte? Akože toto môžem zobrať, ale neviem. Ešte sugar apple. Ne, nemám sugar apple. Ne. Dobre, mám. Ešte jedno sugar apple sa hodilo. Myslím si, že mám. Tak čo tam ešte môžeme dať? Treba ešte hrozno môžeme zobrať ešte nejaký kokonát. Ešte to green apple vezmem. Ešte kokonátu. Ešte green apple. Myslím si, že ešte nejaký... Ešte by sa hodilo nejaké kakao. Ešte kakao by som zobrala. Tak, jedno. Poď, ne. OK, druhý pokus. OK, druhý pokus. No poď. To je strieborné. Poď, jo. Áno. Môžeme to ísť prvé. Alebo ešte zoberiem niektoré veci. Ešte nejaké veci zoberiem. Napríklad ešte nejaký dragon fruit. Alebo ešte... čo ešte môžem zobrať? Ešte nejaký dragon fruit vezmem. Ešte toto biele. Ešte čo? Mám zlaté, vezmem. Vezmem rovno všetko. Ešte grape nemám. OK. Myslím si, že o chvíľu už mám asi... No tak ja ešte niečo vezmem. Ešte treba z toho sugar apple, banána. Tak poďme pozrieť skôr City. Ukáž, čo máš nové. Nič. OK, a teraz sa ideme predať. Koľko? 5 miliónov, kámo, ešte 6 miliónov a máme 230. Poď to dáme. Aha, aká návšteva. To je môj friend. Samozrejme už odíde. A ja si tu ešte vezmem jedno sugar apple. Ako mi to seká. Sugar apple. To sugar apple si vymením. A niekomu ho skúsim dať. Komu ho dám? Tebe? A ty si bohatý. No zase mi ako sekáš. Haló, ty prečo sekáš? Ten počítač mám, že... no, ten počítač je ešte nový. No.
máš pekné veci, kamu. Jej. Typka to nedám. Kde je? Tu. Pozriem. A ešte ho predáme. Tak. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.